Takže nazdar, ja vás vítam u môjho prvého a ďalšieho tutoriálu. Dneska si ukážeme, jak si stiahnuť GTA San Andreas. Toto vlastne. Takže pôjdeme na internetový priehľadač. Je to jedno, aký máte. A napíšeme ulož to. Dáme ulož to. Dáme túto stránku. A teraz si sem hore napíšeme do vyhľadávača GTA San Andreas exe. Toto si napíšeme teda. A teraz si stiahneme kde to je? Ježiš, kde to je? Jaj, počka, to není exe. To je rar. Takto. Enter. A hneď toto prvé. Tu už máte originál GTA San Andreas. Keď sa vám video páčilo, dajte like, odber, zatiaľ čau.